neviem, či 2 ml alebo 3 ml alebo koľko, nestoja približne 500 eur. Teraz sme dávali ináč Googlovi tý kokos na nohu. Viete, čo sú Fenixové slzy, chat? Viete, čo sú Vie niekto, čo sú Fenixové slzy? Alebo neviete? Že Harry Potter tak vám zajebalo. Tak okay, nemusíme sa o ničom baviť. Dobre, tým to končí. Len som chcel vedieť, či sa máme o čom baviť, alebo nemáme, takže nemáme. Vyťažil z makáku? Takmer. Je to niečo na ten štýl, no. Jedná sa o konopný extrakt získavaný priamo z vrcholku kvetov, takzvané šúlkou. Väčšinou má tmavozelenú farbu vďaka chlorofilu. Jeho účinky sú nepreberné a preto pôsobí ako na krohnovú chorobu, nechutenstvo, sklerózu, multiplex, chronické bolesti, migrénu, astma, kožné problémy a iné. Za akého si obyvateľa Fenixu je považovaný Rick Simpson, ktorý ho opisuje v dokumente Útek pred liekom. Jo, starý, tu je niekto hľadač. Proste je to taký liek. Robil s tým aj jeden Čech jednu dobu, kým neprišli za ním policajti. No a proste je to neskutočne drahý prostriedok alebo liek na takmer všetko, čo si viete predstaviť. Hej? A mám to. Teda, mám to. Vlastním to, mám to k dispozícii, tak. A takáto, ono sa to dáva, dajme tomu, jedna kvapka, alebo dávka veľká ako kúsok rýže, jak sa povie, čo má rýža, nie semienko, dobyč, jak sa to povie? Gulička rýže, jak sa to kurva povie? Zrnko, to som myslel, zrnko. A tak to je, myslím, že dávka toho. Taký Čech to aj opisuje v takom dokumente. A neviem, či 2 ml alebo 3 ml alebo koľko, nestoja približne 500 eur. Myslím, že tak nejako. A to jedno, dáva sa proste zrnko rýže denne a má to proste, je to proste takých všeliek. Že tak po piči, tak som to zohnal a dal to Googlovi na nohu, vieš. Kde sa dá kúpiť, to môžeš jedine, to si môžeš, ja neviem. Neviem, kde sa dá kúpiť, úprimne. 10% CBD olej, 10 ml je 2000 dph. To na internete nemá šancu kúpiť. Nemá šancu. Nemáš nárok. Lebo si predstav, ono to, myslím, že počkaj, rozmýšľam, ako mi to hovoril. Ja s tým vždy, ja idem iba s Googlom vždy a on mu to, ako on mu to nedal priamo do úst, on mu to natrel. Tú vec. On má, teraz má zo zadnou nohou problémy, vieš, ako mu to natrel. Takže vždy iba prídem raz za 3 dní, ale mu to natre, vieš. A stojí to cirka. Tak ono to není ako v lekárni, to vôbec nič také nekúpiš, ani by si to nemal uchovávať, alebo tak, vieš. No a stejne ti dal vodu z vodovodu? Nie. A ono to stojí, myslím, že z pol kila sa dá vytvoriť 5, 10, 15, 20, 3 deci. 2 alebo 3 deci z pol kila, si predstavte, sa dá vytvoriť. Nie, ja som to nakrál na striekačky, lebo on mi to ukazoval, koľko sa ich dokáže vytvoriť z čoho. Preto som nevedel, koľko ich bolo. Hlavne je to nelegálne originál, dá sa to kúpiť, legálna verzia, nie 10% stojí cca 2000. Ja 10%, no, a to keď chceš 100-večku, tak to stojí, no to šupuje ako kokot. 10 ml stojí 40 eur, či čo kurva? Nie. 5 ml približne vychádza 400 čosi eur, alebo 500 eur. Či to pomáha? Chalani, ja som tam bol prvýkrát. U takého liečiteľa som bol prvýkrát, rozumiete? A raz za 3 dní mám prísť, raz za 4. Ale jak to zelené za zemne, jak to v obchode to proste nemôžeš kúpiť, chápeš? Lebo to je, ono to je, keď to chceš kúpiť čisté, ty koko, tak to je proste zakázané, lebo to je z marihuany, rozumiete? To není proste, že si kúpiš krém z trávy alebo z niečoho, rozumiete? To je proste čistý extrakt, spravený, nejako prevarený a robí sa z toho aj taká vazelina a len to sú proste kvapky. Zase si naletel? To není pre mňa, čo je... Aha, to je pre môjho psa.